On zdieľal so mnou 34 anime. Chcem vidieť, aké dal hodnotenia. Dúfam, že si hodnotil úplne všetko. Ne, prečo? To sa nedopozerá, neviem. Ty... OK, dobre, musíš mi instantne obhajiť, prečo si dal Death Note iba 8. Čo znamená 8? Prečo si myslíš, že Death Note je iba veľmi dobrý? Neon Genesis Evangelion, každý jeden film bol podľa teba 10 z 10. What the fuck? What the fuck? Súhlasím, že to bolo veľmi dobré, ale tá CGI a celkovo tie veľké zmeny tam nerobili mi moc dobre a to, že museli dosť skracovať niektoré pasáže. Holy shit. OK, desina filmom by som vôbec nedal. Initial D First Stage. Tu dáme taká sedmička, to je celkom pôjde. Jojo... Ty si dal prvému Jojovi 7? Problém? Vieš, že tam je aj druhá séria a druhý part, že áno? Ty si... Osmičku by som bohato pochopil, ok? Osmičku by som reálne, že pochopil. Ale sedmičku? Prvný part Jojo byl mega... Nebol mega nudný! Bol brutálne dobrý! Ale trojka, kamo, že... Trojka, prvá sezóna, to bola najväčšia pičovina, čo vytvorili. Lebo tam reálne iba cestovali z miesta na miesto a bojovali furt do kolečka to isté. V čem? Ja neviem, videl som to strašne dávno, ale viem, že... Nedávno som videl prvú sériu, to bolo proste golden. Najprv pomaly začať. Tak dostanú 7 dielov, 7, to není nič také strašne, čo sa nedá presedieť. Na to, že to bol 7 dielov, to bolo dosť naplnené príbehom. Čo tu máš? Druhú sezónu 8, to je pochopiteľné, to tam bol už dosť lepší. Štvorka, osmička? OK. Štvorka bola podľa mňa úplne golden. Tam bol... Kurva, Kira Yoshikage, mňam. Jujutsu Kaisen 8. Dokonalé hodnotenie. Bolo to úžasné, bolo to veľmi dobré, ale nebolo to nadpriemerné, nejak dých berúce. Aj Kimetsu no Yaiba, o môj bože, Filipku, za toto ťa chválim, holy shit. Kimi no Nawa, to je čo, to je Your Name? Jo, ty si dal tomu 8. Prečo dal tomu 8? Čo ti tam také chýbalo, aby to bolo na úžasnom? Niekoľkokrát tam mám hodnotenie 8. Ale Kimetsu no Yaiba som videl 10 dílu iba. Čtvrtý part Joja, i když jsem dokoukal, tak byl dost dobrý. Koe no Katachi si dal 9, hej, Koe no Katachi je o dosť lepšie ako Kimi no Nawa. Ale, ja neviem, poviem, Koe no Katachi bolo úplne dokonalé, what the fuck? Čo sa týka animácie, kvality, dubbingu, chvíľ, načasovaní, scénáru, hudby, pomaly všetko tam bolo úplne dokonalé. Možno tam bolo nejaké tie nudnejšie chvíle, kedy si nemal čo robiť a si sa tam mohol nudiť, ale inak akože to bol podľa mňa čistý, pure golden shit. Práve len ten Kimi no Nawa, proste tam niečo chýbalo, takéto malinké špetka tej soli. Neviem, dobre, ideme ďalej. Čo si dal? Naruto 7, kamo, OK. Shippuden 8, OK. Mne sa strašne ľúbi, keď dáš úplne identické hodnotenie, ako ja, to sa mi ľúbi. A ty máš veľmi podobný vkus ako ja. No Game No Life 8, 7. Ja nemám rád strašne No Game No Life, lebo ja som ho pozeral so strašne veľkým očakávaním. A som si myslel, že to bude úplne úžasné, že to je tak, ako to všetci opisovali, ako úplný one of the kind, bezchybné anime, ktoré má takú hĺbku a tak, a potom si myslel, že to bola taká píčovina, že som nemal ani slov. Takže preto si zaslúžil u mňa iba len sedmičku. A No Game No Life Zero, ja som o tomu sedmičku, lebo ja som reálne si nepamätal, o čom to bolo, lebo som pri tom zaspal. A prečo mi blbé dáva tomu niečo menej. Takže tam nemám dobrý dôvod opodstatný, prečo to má iba 7, alebo prečo to má až 7.
lebo ja som dostal u toho zaspal, ja som to povedal veľmi neskoro. One Punch Man 8. OK, toto je strašne kontroverzné, lebo One Punch Man je podľa mňa veľmi dobre hodnotené anime. Holy shit, ukáž. Jasné, One Punch Man je brutálne dobre hodnotené anime, ale chápem, že si to iba 8. Ja to veľmi sa chápem, nie je to práve anime, ktoré by mohlo zaujať úplne každého, keďže ja som ho videl ako zasa jedný z prvých, bol to tuším moja top 10, akože prvých anime, čo som kedy videl. A práve One Punch Man využíva veľmi také tie klišé a sračky a takže neviem, kedy si to videl, ale pre mňa to bolo všetko nové a všetky tie triky, čo používali tie štúdia, ktoré vtedy boli len tak okúkané, ale ešte sa dali využívať, tak pre mňa boli dýchberúce a wow, holy shit, zlatý grál. Aj keď to nemalo žiadny hlbší význam, tá prvá séria bola taká celkom o ničom. Celkom chápem, že sa tam dal 8. A druhá sezóna, tam si dal 7, typujem asi kvôli tej animácii, lebo tá tam dosť ubrala váhu práve One Punch Manovi. A mi sa tak druhá séria ľúbila. Mi sa príbeho druhá séria páčila o dosť viac ako prvá, takže škoda, len tá animácia. Keby to nezobrala iná animačné štúdio, tak je to dokonalé. Možno aj 11, keby to bola pre mňa. Attack on Titan 8. Prvá sezóna, ok, druhá sezóna bola... Neviem, mi sa vôbec nelúbila druhá ani tretia sezóna. Mne prišli, že čím ďalej, tým viac bol Eren viac emo a strašne to ovplyvnilo ten príbeh. Že to začalo byť strašne nič politické, nebolo to proste, že ja zmením celý svet. Ja sa dostanem za tieto tu blbosti. A potom začne byť strašne také divné a neviem. Chvíľku mi trvalo, keď som sa dostal do tej energie Attack on Titan. Do toho, čo to malo byť za tými stenami, takže neviem. Úprimne, prvá či druhá, tretia séria boli za mňa najslabšie. Aj keď tam mali dosť dobré momenty, ktoré som si veľmi užil, napríklad keď šli vonku, alebo u tej pevnosti a tak. To boli moje veľmi obľúbené momenty, ktoré si aj teraz by som si bol ochotný povedať znova. Ale ako hovorím, nenadchlo ma to až tak kvôli tomu, jak sa main charakter choval a strašne to ovplyvňovalo môj zážitok, neviem. Shingeki no Kyojin sezóna 3 part 2. To ešte robilo staré štúdio, alebo ako to už je? Asi hej. Ukáž. Jo, to ešte robí toto. No. Finálna sezóna 9. OK. A potom je tu to... Čo? Počkaj. Ty si dal pôvodnému Tokyo Ghoulovi 5? Iba 5? Jak môžeš dať pôvodnému Tokyo Ghoulovi 5? A keď je to ťažký mainstream, to si nezaslúži 5. To nebolo average. To bolo všetko len nie average. Toto sa oproti ostatným anime tak strašne líši. Tokyo Ghoul mangu som prečítal a byla o dosť lepší. Aha. To som počul reálne, že ľudia, čo videli najskôr mangu a potom čítali anime, opačne, čo čítali mangu a potom videli anime, že to fucking veľký rozdiel a že manga je 100-krát lepšia ako anime. A že by až tak? OK. Ale Ri sa nepřečetl. Ri je chvíľa, kedy reálne začali fucked upovať strašne moc veľmi. Toto má tak kurva nízke hodnotenie. 6,3 a 6,4, to je tak nízke hodnotenie. A reálne tak opravne, lebo to anime tak na piču, ale vraj manga je úžasná. Počkaj, adaptácia. Vidíte? Jak môže mať manga a anime tak veľký rozdiel? Ja to nechápem. Ja som bohužiaľ videl anime a pak mangu a měl som v tom zmatek. Pochopiteľné. Ale to je strašne kurva veľký rozdiel práve toto. Nechápem, jak môže byť tak manga oproti anime tak rozdielna, ale reálne anime bolo najviac fucked up vec, ktorú som videl na adaptáciu. Dobre, ale celkom blízko si hodnotil. Veľký rozdiel tam nebol. Takže celkom dobré ohodnotenie, aj keď si myslím, že niekde si bol buď príliš krutý, alebo... ty si bol iba krutý. A Evangelion si dal ku každému 10, to nechápem prečo. Všetky tie filmy neboli až také dobré. Čím ďalej to šlo, tak tým lepšie to bolo, ale... Nebol jeden lepší ako druhý, podľa mňa. Či každý jeden tak isto dobrý. A je to tu. Prečo tu... OK.
toto bude asi extrém. Dobre. Ideme na to. Skúsim nejakú každému vlastný názor. Opísať to, prečo to tak je. A ja neviem. A prvá vec, ktorá ma extrémne zasiaha, ma boda do očí, mi ničí srdce, je Akira 90. Podľa neho. A podľa mňa je 60. Čiže, je tu niekto, kto videl Akiru? Alebo vie, o čom je Akira? Ja som videl Akiru a ja neviem, či som fakt mentálne zaostalý, ale to bolo taký myšmaš. Reálne tie staré niektoré anime filmy, to bol random fucking úplne plot twist za plot twistom, čo nedával ani zmysel a ani nebol na sebe nejak nadviazaný. A ku koncu som ani pre nevedel, kto. Jak to bude? Ani som nevedel, kto bol kto. Holy shit. A ja som bol tak zmetený a tá západka mi prišla tak zaostala, že som tomu dal proste 6 z 10. Mi to prišlo také. Ja by som dal reálne tomu aj 4 z 10, ale to nedalo potom zmysel podľa toho hodnotenia, necháme sa. Jako Tokyo Ghoul první season byla celkom dosť dobrá, ako třeba tá časť, kdy mu ukazuje ty vzpomínky. Ja som bol iba na začiatku šokovaný z toho, že kto je kto, ale potom som bol akože taký, že nudilo ma to, chápeš? Black Clover to som nehodnotil, My Hero Academia 7, ok. Druhá sezóna, ok. A tuto asi už nedopozeral. OK. Takže, ďalej. Cyberpunk Edge Runners. 9 z 10. Nice. Darling in the Franxx. Radšej nehodnotil. Slyšel som, že aké manga je úplne něco iného než film. To z nejakého dôvodu veľmi veľa toho. Dobre, ďalej. Fairy Tail, to som Ja som to dropol hneď na začiatku, to je taká nuda. Kamo, to vyzerá jak ďalší každý shonen, len bez nejakého dôvodu. Full Metal Alchemist. Sedmic, ok. Pochopiteľné. Čo to je ďalej? Havel no Ukogu. Yeah, baby. Niekto konečne so mnou súhlasí. 6, je to zastaraná 6. Hunter x Hunter. Jeden z najlepších šonenov, ktorý som videl. Áno. Ďalej. On dal prvému Jojovi 5. Ľudia! Prečo tak strašne zle hodnotíte prvý Jojo? A musím zobrať, pretože tam bola aj druhá sezóna práve toho. Holy fuck. Tretia sezóna. Tretia sezóna, druhá sezóna. Fuck. Ok, toto ma štve. Toto ma strašne štve. Ale to není iba ním. Vy to robíte ostatní tiež. Nechápem prečo. Ok, part 5. Pochopiteľné. Asi nerad rozdáva desiny. Kenkan Ashura. No... To dáva zmysel, že prečo to až tak nebavilo, ale ja som vtedy bol strašne nabudený takými anime. Ja som si tedy pozrel Record of Ragnarok, čo je fucking bad anime. Lebo tam... Ja mám o tom aj recenziu, chat. Reálne mám video o Record of Ragnarokovi a ja ho chcem vydať, lenže mne ho YouTube nechce povoliť. To je strašne staré video. Ja ho chcem vydať, ale z nejakého dôvodu mi to nechce dovoliť.